Do hudobných klubov sme zvyknutí skôr chodiť počúvať hudbu alebo stretnúť sa s priateľmi. Nepríde nám na rozum, že kluby môžu vlastne niekomu aj pomáhať. Hudobný klub Galéria je však práve o tom. Domov sociálnych služieb pre deti a dospelých Merema so sídlom Modré Harmonii bol presťahovaný v 96. roku do Svätého Jura, kde teda títo klienti v počte 60 hľadali nové uplatnenie a novú kvalitu života v úplne novom prostredí, na ktoré boli doposiaľ zvyknutí. Nadácia pre človeka v núdzi a prevenciu kriminality s týmito chlapcami pracuje už viac rokov. V minulosti pre nich organizovala rekreačné pobyty, hlavne teda finančne im prispievala na rôzne športové aktivity, pretože veľmi dobrí športovci boli a majú veľmi vynikajúce výsledky, takže nadácia ich vždy podporovala. Len trošku ich vek vstúpol, takže tá fyzická výkonnosť športová klesla a preto sme hľadali, ako im pomôcť trošku inou formou. Začiatkom apríla tohto roku sme otvorili v podstate chránené pracovisko pre 5 našich klientov, kde by sa mali uskutočňovať literárne, hudobné podujatia a prezentácia prác keramickej, drotárskej dielne a momentálne tu máme výstavku akvarelov našich chalanov. Samozrejme, chceme sa otvoriť verejnosti práve tým, že ponúkame tieto priestory aj pre iných umelcov, ktorí by sa týmto spôsobom mohli zviditeľniť. Vlastne priestor, v ktorom sa to všetko realizuje, patrí cirkevnému zboru Evanjelickej cirkvi v Modre. Svojho času sa uvoľnil, no a potom prišlo na rad výberové konanie, kde zvíťazil práve tento projekt aj kvôli myšlienke, ktorá sa tu realizuje, a teda pomoc chlapcom, ktorí sa majú zapojiť do života, ktorý my nazývame normálny. Tak ráno chodíme o 8, akože tu. Potom ideme na raňajky, tomu originál odvezie, dojdeme tu, odenkneme si tu, poopracujeme, pozametame. Podávame hosťom čaj, kávu, minerálku, vínko doste, aj biele, aj červené. Je to pre chlapcov taký spôsob sebauplatnenia, zdvihne sa im tým sebavedomie. Vlastne ergoterapia veľmi dobre vplýva na všetkých ľudí, nie len na ľudí nejakým spôsobom znevýhodnených. Čiže majú tu chlapci uplatnenie, majú z toho radosť a veľmi im to prospeje pre ich duševný stav. Som nesmierne potešený, že práve nadácia pre pomoc človeka v núdzi a prevenciu kriminality nám bola ústretová pri myšlienke, s ktorou sme zápasili, alebo respektíve, ktorá nám ležala dlhšie v hlavách. Si myslím, že Jano, čo robí, je to môj dobrý priateľ, že to nie je povolanie alebo zamestnanie, to je poslanie. To je poslanie a vidím na ňom, že on je taká duša, ktorá je, ja hovorím, streštená, ale on sa naozaj hodí. On má také nápady a to tiež vznikol taký jeden nápad a sa ma pýtal, či to podporím. Som povedal, že všetkými 10 a vždy sa rád zúčastňujem aj akcií, ktoré poriada, pretože chlapci, ako ich my voláme, sú takí čistí, úprimní, tam není žiadna faloš, pretvárka ako v inej bežnej spoločnosti a mám pocit, že mi je tam dobre. Keď sa pozriete okolo seba, myslím si, že výrobky z našej keramickej dielne chlapcov a taktiež výtvarné práce sú nádherné a že Modranov oslovia taktiež aj návštevníkov a turistov, ktorí sem zablúdia. A sme radi, že teda tento projekt vieme a môžeme takto podporiť, pretože nechceme sa starať len o tú duchovnú stránku života človeka, čo je samozrejme prvoradým cieľom cirkvi a prvoradou úlohou, ale chceme mať na pamäti aj to, že oni potrebujú niekde, títo ľudia a ľudia všeobecne potrebujú v tomto svete niekde byť a niečo robiť. Už len keď my budeme tí donory za tú kávu, budeme tu nosiť tie peniažky, keď sem nikto druhý nepríde. To je to super nápad.